Predstav si leto na pláži. Tam, kde sa piesok medzi prstami mieša so zvukom motorov a drink v ruke chutí ako dovolenka, ktorú si práve našiel doma. Big Summer Fest bolo jedno z najlepších podujatí, ktoré sa po dlhej dobe ukázalo na zelenej vode. Návštevnosť bola vynikajúca, v piatok bolo 15 000 ľudí, v sobotu bolo 15 000 ľudí. Momentálne máme prípravy na Beach Bar Auto Show. Akcia je jednodňovým podujatím, ľudia prichádzajú v jeden deň na jeden čas, ale opäť sme pripravení, máme okolo 30 parkovačov, 5000 parkovacích miest. Počasie nám začalo konečne prijať a vyzerá to, že Beach Bar Auto Show 4. ročník dopadne veľmi dobre. Prebiehajú nám prípravy od pondelka, dneska už máme len také finiše. Ešte sme dneska presúvali záchody za plot, pretože sem včera prišiel autodrom a práve v tomto momente prichádza ruské koleso. Tu v Amfiku sa toho moc nedialo, tak sme sem pridali tie kolotoče, aby tu bolo ešte viacej akcie, rozšírili sme si areál, aby sa tu ľudia viacej roztiahli. Beach Bar Auto Show sa venujem online, marketingu, tvorbe príspevkov na sociálne siete, vybavovaniu aut a starám sa o to, aká úroveň na tejto akcii bude s autami. Chalani momentálne dokončujú podstavy. Takže som rád, že už máme všetky tieto práce za sebou, areály nachystaní a zajtra už začnú prichádzať autá, hostia, stánky a už to pôjde len dole kopcom a už budeme bližšie ku koncu a už to bude len dobre. Toto nie je len deň na pláži. Toto je miesto, kde sa letná pohoda stretáva s koňskými silami, kde sa vôňa kávy mieša s vôňou benzínu a každý pohľad ti zdvihne deň. Čaute, Beach Bar Auto Show 2025. Dúfame, že si tu užívate túto krásnu atmosféru. Môžete sa tu napapať, napiť, prejsť sa, previesť sa, odfotiť sa. Počas leta tu máte mnoho možností. Ja tu zostávam v karavane s mojou rodinou a je to úplne úžasné. A stretnúť plno zaujímavých ľudí, DJov a aj influencerov. V lete to je úplne úžasné, takže dúfame, že si túto akciu užijete a ahojte! Tu sa neporovnávame, tu sa obdivujeme. Každý motor má svoj charakter, každá karoséria svoj príbeh. Je tu len číra, charizma a show efekt, ktorý ti povie, áno, toto som chcel vidieť. Čaute, moje meno je Samuel, prezývkou Moon, som československý youtuber, ktorý má aj 1 140 000 odberateľov a aktuálne sa nachádzam na Beach Bare, kde som akurát dokončil rozhovor, kde sme preberali začiatok mojej kariéry, môj osobný život, môj život na internete a taktiež moje autá a autičkárskú komunitu ako takú. Je to perfektná atmosféra, máme tu 31 stupňov, dodržiavate pitný režim, ja ho dodržiavam a idem sa ďalej podpisovať, není čas strácať čas. Beach Bar Auto Show. Tam, kde sa drahé autá a relax držia za ruku. Smaragdové jazero pred tebou, super športy za tebou a ty presne uprostred v najlepšom letnom čase. Ako vidíte, návštevnosť Beach Bar Auto Show je tento rok naozaj veľmi veľká, čo nás naozaj teší. A okrem samotnej prehliadky aut sme si tento rok pre návštevníkov pripravili aj stánok merch s rôznymi nálepkami, pohármi, tričkami a samozrejme aj vôňami do auta. Akcia už je v plnom prúde, možno by som si dovolil povedať, že už aj za plným prúdom, keďže už je po obede. Tento rok sme mali 300 vozidiel, čo bol náš limit. Prišli všetky registrované vozidlá, čo mali prísť. Počet návštevníkov ešte neviem presne povedať žiadne číslo. Určite to bolo veľké číslo, s ktorým budeme spokojní a návštevnosť bola určite, dovolím si povedať, že rekordná. Fakt nesmierna vďaka či už návštevníkom, partnerom alebo ľuďom, ktorí to s nami robia, bez ktorých by sme to nedali. Chalanom z Beach Baru, proste, s ktorými to ťaháme už 4. rok, spolupracujeme a máme perfektnú spoluprácu. Príď zažiť deň, o ktorom budeš rozprávať celé leto. Krásne autá, nádherné ženy, pláž na Beach Bar Auto Show, presne toto je tvoje miesto. Slovenský Miami na plný plyn.